Vítajte v čarovnom svete na Meku. Ahoj, som vaša Vila Lalalu a dnes vám ukážem, ako pomôcť vašim bábetkám zvládnuť bočné spriamenie, ktoré je dôležitou zručnosťou pre deti okolo 4. mesiaca. Začneme tým, že dieťa položíme na našu mäkkú a bezpečnú hraciu podložku Lalalu. Najprv motivujeme dieťa, aby zdvihlo ruky a nohy nad podložku. Potom jemne povzbudíme dieťa, aby sa otočilo nabok. Dbáme na to, aby sa úplne neotočilo na brúško. Naším cieľom je jemné otáčanie do strany. Keď je dieťa na boku, pomôžeme mu zdvihnúť hlavičku nad podložku. Môžeme ho motivovať obľúbenou hračkou umiestnenou vo výške brúška, čo povzbudí dieťa k vystretiu páží. Ak je to potrebné, môžeme jemne fixovať vrchnú nohu dieťaťa, aby bola poloha stabilnejšia a dieťa sa cítilo istejšie. Po zvládnutí bočného spriamenia nechajte dieťa odpočinúť a opakujte cvik na obe strany. Dôležité je, aby dieťa zvládlo bočné spriamenie na obe strany. Naša hracia podložka Lalalu je skvelým spoločníkom pri týchto cvičeniach. Je mäkká, bezpečná a podporuje rozvoj motorických schopností detí. Nechajte svojich drobcov objavovať svet s radosťou a pohodlím.